Čo tu ešte? Myslím, že bodce tu pribudli a také podobné veci, ale ja idem teraz niečo iné, pretože na internete mám troška voľného času. Tak som si nazbieral troška zelených služobníkov a ideme si vykovať nové brnenie. Myslím, že jo, zlata mám furt dosť. Počkaj, musím zadať epickejšiu pózu. Takže, kovárna, zbroj, durium a dáme si jo, regenerácia života, ale asi dodám na taký čo, na takých 400... Počkaj, dám si na takých 475. A zvyšok stáme hneď ich na celkovú odolnosť. Tak, kovať. Myslím som, že toto bude niečo iba ocelové, takže je to úplne v pohode. Však už skáču. A hopity hop, skoky, šupity šup a varíme, kuchtíme. Bože môj, i vás tu je. Bože, tých zelených to je. Várenia som tých zelených chrobákov porážal, tí sa najľahšie toto dajú poraziť, takže je úplne všetko v pohode. Jo. Jak vyzerám? Nie je zlé. Len ešte... Počkaj, koľko mám? Mám ich ešte dosť celkom, len... Koľko chce na helmicu? Durijová helmica. 4500 stojí helmica. Fú, dobre, zatiaľ sa na to vykašlem. Zatiaľ si helmicu nechám, akú mám, tlupu väčšiu nepotrebujem. A tu má in... Oh, ja mám inakšie bodce. Ja viem. Á, toto je durijová a toto je ocelová. Toto je celkom epickejšia podľa mňa. A aj meč mám durijový. Takže mám takú dúriovú výbavičku, len potom sa teším na ten tretí kol, ten bude ešte lepší. I don't care. Mimochodom, ešte za kamerou som sa uprejsť na nebeskom vršku. A ako si sa mi podarilo si tam zotročiť tých oných kňazov toho mlčanlivého rádu. Čo znamená, že mám... Neviem, či som mal predtým vyššiu reputáciu, ale reputácia sa mi upravila. Ako na pozitívnu. Ja viem, hambím sa za to, ale čo už. Nemá sa nič robiť. Budem to musieť nejako prelúskať. Dobre, a teraz... prejdeme asi tady, toto to bude skratka. Čiže tam sú šneky a tam ďalej sa kam do... Tam pozrieme, ďalej sú také vráta. Tento bola tá kamená príšera. Mimochodom, bol som sa pozrieť onem do arény, že to môžem bojovať s tým kameným obrom, iba že videli ste, aké tento jeden tvrdý oriešok. Ja som ich tam mal 5. Takže to je fakt, na to si asi nie... Takže ja si fakt na to netrúfam. Je to samovražda. Flash. Na to čipám. Keďže nehovím poslať oných. Počkaj, oheň ho nehituje. Ja len ak s tým slim... to nevadí, hlavne že ten slimak neho mohol skočiť. Ja im tiež nevadí oheň, takže v pohode všetko. No čo tam ten slimak robí? Možno nepôjde sem, akože sa otočí. No, otoč sa. Bože môj. Dobre. Musím sa pripraviť. Ako náhle zruší ohýnek? Čiže toto je jeho maximum, hej? Bež! Pekne. Už všetci preč. Bež. Má nejaký moc veľký dosah. Greens! Dúfam, že teraz nezačne zapalovať. A všetci preč, on to buchne. Čo je kámo? Už nepáliť do neho.
Myslíš, že ti sa živo ohňa zraňuje? No už vybuchni. Konečne. Ale čo z nich padajú tieto ohnivé duše? A tieto malé slimáky som porazil várane, no tých tam bolo 5, alebo koľko. Potom tých tých veľkých tam bolo... No ak ich tam nebolo 10, tak ani jeden. No čo sa tieto... A počkaj, mám nápad. Mám nápad taký epický, že čo by sa s týmto dalo urobiť. Predsa len je to bomba a tie dve sú troška naštípnuté. A ty nevieš, jak postihnutý. No čo? Aha. Niečo to spravilo. Myslím, že sme mohli pokračovať. To je nuda. Odpalovať tieto dvere. Keďže tam dajú väčšiu bombu. Myslím, že sme pokročili. Tam hore to vyzerá na kušníku. Pivovar. Ale čo? Pivovar? Tak to už je voľačo. Čo tam sú hore kušníci? Čo sa mi tu zdá? Nebo nie som si teraz istý. Počkaj, nemám si radšie služobníkov tu, lebo pohľad čo sa môže stať. A tam mám svoju väžu? Či väžu, bože. Portál. No tam čo, nejdete. Počkaj, vidíme čo sa stane. Akože nič, nie? Všetko v pohode. Dobre. A automaticky uložená, super, pecka. Zavoláme si tí šmejdov naspäť. Dúfam, že prídu. No čo je? Kde sú? Tu sú. Bežím. No to je to super. Nám ale dosť ubudlo z tých veľmi zelených, takže... V ďalšej helmi sa asi nebuchám zase zelených. Čo tam ten stočerme brado skúša? Počkať. Keď dojdem bližšie, čo sa stane? Čo tam ten robí? On niečo hádže... Preč? Jo, aha. Počkaj, tak toto bude zaujímavé. A na vás zapadá taká dielovská myšlienka, jak mňa. Možno to stihne. Šmejde, bež! A ty umri. Tí dnešní trpaslíci nič nevydržia. Ok, toto už buchlo. No, tlač to sem, šmejde. No, kam to doletí? Idem zle. Rýchlo peš. Takže ten trpaslík tam už skapal. Fajn. Keď tú bombu som mohol odniesť. Fuj. No, hoď to sem. Nehodil to, dúfam. Hodil! Fuj. Zrazu možno nespáli tie zlaté nugety, čo tam sú. Nehodil to. Nie. Trpaj zlíci. Mňa pidi armáda si s tým hravo poradí. Dnes ti mi to zlato. Ale čo. Mohol by som si jedného modrého preventívne zavolať? No, hoď to sem. No háč. Slepuch. Hoď mi to. Haló. Ježiš. A čo senka, ha?
A už to ide, už to ide. Bež. Bežte, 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 bežte. A kaši na to. No, mohol som to odniesť za necelo sami. No čo, honíš to sem? Honíš to sem? Ne, ale ty ma máš v páži. Ty máš na to telku v páži. Kámo, ale nemôžem mať páži, ja som príliš vysoký na to. OK. Oh. Fajn. To ešte stíhaš. Dobre, tak možno nie. Bež, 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 bež. Do ryti. Sakra. Ale čo? Taký nadopovaný trpaslík. So sakerou. Ačka, toho už jedného asi nezachránim. Dobre, nevadí. O, tá žena ešte po nej bomby tam bude hádzať, hej? Na to budem musieť dávať pozor, šmejda. No, už odbachni. OK, pokračujeme. Zabite ho! Do nich, špeci! Ja vám troška pomôžem. A padáme! Ježiš, bežte ohtiel. To už vybuchni. Budem ešte si ísť po sekírku. O, majú veľké epické zbranie. Jo, tá sekera je sama o sebe epická. Fire, fire. Senka by som si jada aj mohol dať červených, aj mi to tu troška kryjú. No, to asi není k nič, to asi není na nič. Dobre, zabite ich, ma tu štvú, špatný sú. Bum. Vyskúšam ho, ne, vybušniny. Je tu všade plno. Bež, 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 bež. A vybuchni, ježiši. O. Toto bolo aké dobre. Späť, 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 späť. To bolo troška zmetok. Ježiši, ne modrých. Pošukovia mali. No, všetci títo tu, bojovní. Kam pomôžem. Dobre, očividne všetko OK. Tak prečo to tu nepovyberať? Bohaj, čo tu všetko... A zlato. Zlato a lahvička so životom. To sa zíde, ale život... Ani zatiaľ moc ne. Počkaj, späť, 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 späť. Možno čo ste vadní? Ježiši, ne modrých. Prečo sa tam modrí trepu, keď na boju najhoršie zo všetkých? No a ešte červený možno za kus horšie, ale... Modrí ani nie sú vôbec na boj stávaní maximálne s tými kúzelnými bytostiami, čiže s tými hypisackými výlami a tak. Až proti elfom by som celkom obstojný. Čím dopujú týchto trpaslíkov? Asi pivom. Ľudia, tí ľudia, čo tvrdia, že pivo je zlé, tak pozri sa na týchto paslíkov. O, už sem jedol, už sem jedol, už seperol. Prečo modrý? A toto by som mi asi ne... Prečo nemôžem proste vybrať jeden typ, alebo dva typ služobníka, že nemôžu ísť do boja? Nie každý konkrétny typ služobníka vyberať proste, že on môže, aj on môže, ale nie, že on nemôže. Ja viem, je to troška možno zložité, ale... Počkaj, to není kušník. Čo to je kušník? No tí kučiši sú najhorší. Počkať, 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 počkať.
Na toto si treba dať pozor, na tohto šmejda, na tom moste, boh vie, čo on môže spôsobiť. A tam má hasu, šmejdi schovaný. Ale som by som si hnebo všimol. Oh shit. You choose all. Blues. A už ďalší ide. Ach jaj, tak počkaj, opusím, že som od zeleného prišiel, ten ho rozmázol zo sekeru. Skade chodia? Máme takú džuznu či čo? Čím si... Jo. Týmto. Umžiť! No, to bolo až príliš ľahké. Aha, už idú, fajn. Tam je kolečko, ale vzhľadom k tomu, že tu nejaká sú títo šmejdi, tak to asi nebude mať veľký efekt. Ó, ten automat na pivko. Vajme, tam bude tu by kantriť. Ale, ó, tu je kušník. Či kučíš, či jak tomu hovoriť. Alebo, no lukostrelec nemôžem hovoriť, lebo nemá luk. Oh shit. Mám pozdravilovaného kapaslíka. Bam. Ježiši, ne, modrý, ne. Ja ich tu mám málo. A červení tiež experti na všecko. Počkaj, čo je tam hore? Ne, nekučíš. Jo, ma bije. Jo, to si tu čo háču bomby. Oh shit. A ty skap. Neľubíš sa mi. Teraz je to dobré, že tie bomby takto maličky odpaľujú. To čo má na hlave. No. Ok, tu máme čisto, takže tu nakaz môžeme bez obav pohybovať. Bez toho by povedať niekto hádzal bomby, alebo nedaj bože. Do nás si roku šo. Nemáme veľa natočeného zatiaľ. Oh. Tak toto je fajné. Len troška mi... Robia starosť Tiony. Lučišnici. Object! I like objects! Viecička. Viecička dobrá. Viecičku brať. Wins! A teraz ma napadlo, že... Tu čo sú tí šmejdi? A jo, dá sa tam dostať. No treba troška ochcať systém. Myslím, že sa mi to podarilo, o týchto červených by som nerad prišiel. To sú už moc dobre vytunení. No, takú dlhú vzdialenosť. No, dobre. Ej, len ak ma nezastrelia, ne. Dobci! Jažeše. Ja už som čakal, kedy ho strelia. Do prčic. No. Čo to bude? Počkajte, pokáď oni... Senka nie, nebudú strieľať, nie, senka nie. Počkajte, pokiaľ nepôjdu k tomu... ...kolečku, všetko bude OK. Ale musím... Tak. Poklad. No, teraz čo akože? Tam byť nemôžu. To mi netrafí ani. Jak to teraz spravím? Na pivko ich tiež poslať nechcem. Ježiši, ne, to koleso, ne, to koleso, ne, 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 ne. Fajn. Jak teraz na to? Dobre, dobre, dobre. Ty ožran. Počkaj, teraz ich tu nejako musím naštelovať. Aby do nich strieľali. Ježiš, to sú šmatláci. Akože o nich tam z hradiev netrafia, hej. Musím to nejako ináč vymyslieť. A, už sa triafajú, už sa triafajú. Či koľky to sú? Pre zmenu. Ešte keďže... O, aj toho druhého. Ale dobre oni. Dobre, dobre. Ne!
Koľko mu ostalo života? Nie, neregeneruje sa. Tak to mi teda nevyšlo. Musím ešte raz. OK, bežím. Ja sa vedieť, čo sa do tej vežičky. Asi ne. No, prosím, už sa aj vedia triafliť. Také polka z toho letí do hradieb. A už horí. Dobre, dohorel. Kde to... Jo! Tak na toto si zaslúžite chľast. Toho vám ja doprajem. Kde ste? Tu ste. No a píde sa, čo hrdlo ráči. To dneska omôžete. Ale chliapte. Tak, nápite sa. Pre zmenu ste odvedli dobrú robotu. No už tak by chceli. Dve duše už mi tam zmizli, takže už... No teraz títo šmejdi. This is the center of the dwarves brewing operations. Their empire is built upon this beverage. Oh. Aj takú známosť nepoužívam. Ha, zabitej. Haha. To už? To bolo až príliš ľahké. To nebolo ani sranda. O, ale to je trpasličie pivovár, čo ti mece? Pivovár. O, ale tam sa vydáme až na budúce. Čo by na to? Ešte máme taký 20 minút, takže k dobru, takže toto... Počkaj, môžem si odniesť ten stĺpik na zdravie. Jedna vec. No, stĺpik sa nám pomaličky nesie. Fajn. O, to je super. A teraz sa vrátime ešte naspäť. Toto tu mi nedá pokoj, tí trpaslíci tam dole, že ak sa k ním ja mám dostať. Počkaj, toľko služobníci by to mohli obehnúť, ale ja to asi budem musieť obehnúť takto celé. Ja som musel Kalimra, mne sa veľmi nechce. Ach jo, no nič to. O, bombičky. Čo k tomu tam poslať pozdrav. Pozdrav z bombového údolia, bičís. A mohlo by to už vybuchnúť. Lol, to sú sacky. Jasné, a modrý sa. The Mother Goddess statue, stolen. They make us work, build a new temple. I confess, Master, I have been hatching somewhat of, let's call it, a cunning plan. I won't bore you with details just yet, but it involves gaining access to that statue.